Čaute ľudia, dneska je tu kvalifikácia na majstrovstvá sveta vo florbale 2026 v Trenčíne a ja sa tam idem pozrieť, tak poďte so mnou. Takže tu už vidíme rozcvičku Slovákov. Ja som videl presne 2 zápasy, a to Švédsko-Island a potom ešte Slovensko s Poľskom. Takže tu vidíte začiatok toho druhého menovaného zápasu. Rýchlo sa vyjadrím k prvému zápasu. Tak vlastne Island dostal nakladačku, samozrejme čakalo sa to od Švédov. No a taká zaujímavosť, chytal za Island brankár, ktorý v ten deň oslavoval 15 rokov, takže rešpekt. No a potom tu sa presúvame ku krásnemu zápasu Slovenska a Poľska, ktoré sme dokázali zvíťaziť a bolo to dôležité víťazstvo, ktoré sa nakoniec podarilo a taktiež skvelý zážitok. Mám nahratý aj gól, takže si ho môžeme pustiť a myslím si, že tá atmosféra stála fakt za všetko a som rád, že som sa tam dostal. Taktiež som sa celkom čudoval, pretože veľmi som nevidel, že by niekde ukazovali, že by sa takéto malo niečo diať. No ale nakoniec som to našiel na Instagrame Lida a tu vidíte už zábery z toho zápasu. Na zápase bolo 1200 ľudí, takže fantastická atmosféra. No a ešte taký jeden úsmevný moment sa stal, keďže si tam hádzali deti takú loptu za nami na tribúnach, no a spadla im dole, takže to nebola veľmi taká nejaká vec, ktorú by sme asi chceli, pretože Slováci mohli ísť do útoku, no prerušilo sa to, ale tak čo s tým? No a mali sme tam na konci aj teda presilovku, ktorej sme dokázali dať gól. Dnes od všetkých Slovákov fantastický zápas, takže ako veľký rešpekt ku Slovákom, že ako to zvládli. No a hral sa aj zápas, kde hrali Švédi proti Slovákom. Tým sme podľahli, bohužiaľ to nedopadlo podľa našich predstav, takže prvé miesto nemáme, ale postúpili sme na majstrovstvá, čo je najdôležitejšie zo všetkého. Takže ja vám ďakujem, že ste toto video sledovali až sem a hodím vám tu ešte nejaké zábery zo zápasu, takže veľmi pekne ďakujem a čaute.